Vítajte pri tomto videjku. To je naša rodinná chata. A mám tu aj takýto tiež terč na rozházanie sa pri rannej káve. Takže také zaházanie si z rána susedov. Tak si tu skúsime dať niekde telefón. Ideme si trošku párkrát hodiť. Je také rozhádzanie pri dobrej káve. A to len také z rána, kým sa dostane do lesa. Vypijem kafičko a môžem sa aj pozrieť niekde do hory. Len také zahádzanie si z rána, kým sa dostanem niekde ďalej. Čaute, vidíme sa pri ďalšom videjku.